Nechytaj ma. Dobre. Ale však počkaj. Ešte to bude strihať, alebo to už ide takto? Však to ide, to už pôjde. Už to ide? No, jasné. Raz, dva, tri. 3, 2, 1. Krátko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milý Ríško. Happy birthday to you. Richard, dovolujeme si pripiť na tvoje dnešné narodeniny touto lahvičkou šampanského. Keď pôjdeš okolo, tak nám prosím ťa dones vrátiť. Zakladenú. Ahoj, všetko dobré. Pozdravujeme. Klep po ruke, keď išlo do jajky dušo. To ešte točí, hej? Že už je niekto má ako zošit. OK. Jak z vlastného, čo? Na zdravie, Na zdravie, Do dna.